Huawei to podľa mňa nevymyslel až tak múdro tento rok, pretože na trh uviedol hodinky Huawei Watch 3 a ku koncu roka prišli hodinky Huawei Watch GT 3. Obe hodinky využívajú operačný systém Harmony OS a fakt som zvedavý na to, že koľko ľudí s tým bude mať problém, aby tieto hodinky rozlíšili a takisto aj aby odlíšili to, že Huawei Watch 3 majú Harmony OS, ale majú pokročilé inteligentné funkcie a preto majú krátku výdrž batérie. A potom sú tu Huawei Watch GT 3, ktoré majú tiež Harmony OS, ale majú iný hardware a tie inteligentné funkcie nie sú až také pokročilé. A teda aj tá výdrž batérie je niekde na úplne inej úrovni a je to presne tá výdrž, ktorú som si aj ja zamiloval. Takže ak sa nad tým zamýšľam, tak naozaj toto moc nezávidím Huawei, že to budem musieť ľuďom vysvetľovať. Čaute, ja som Roman a v tomto videu sa pozrieme na nové hodinky Huawei Watch GT 3, ktoré si zrecenzujeme. Huawei Watch GT 3 sú inteligentné hodinky, ktoré priamo nadväzujú na produktový rad Huawei Watch GT. No a tento rok sme sa dostali do situácie, že ako som už v úvode videa spomínal, sú tu hodinky Huawei Watch 3, to sú plnohodnotné inteligentné hodinky s krátkou výdržou batérie, relatívne krátkou výdržou batérie. A potom sú tu nové Huawei Watch GT 3, ktoré naozaj prinášajú to, čo sme si obľúbili v produktovom rade Huawei Watch GT. Design hodiniek. Toto je naozaj vec, ktorú musím Huawei uznať. Vyzerajú skutočne brutálne. A musím uznať, že toto sú podľa mňa najkrajšie inteligentné hodinky, ktoré sú aktuálne dostupné na trhu. Huawei Watch GT 3 začínajú od ceny 270 eur. No a práve tieto dve hodinky, ktoré vidíte aj na dokrútkach a ktoré sme mali aj my k dispozícii na test, tak to je taký ten úplne že high-end toho Huawei Watch GT 3. Je tu síce operačný systém Harmony OS a teraz sa dostávam do toho, že niektorí ľudia budú zmetení, že Huawei Watch GT 3 má Harmony OS, Huawei Watch 3 má Harmony OS, však to je ten pokročilý systém. No nie. V praxi to znamená, že máte Harmony OS s pokročilými inteligentnými funkciami, ktoré nájdete v hodinkách Huawei Watch 3. A potom je tu Harmony OS so základnými inteligentnými funkciami a ten nájdete v Huawei Watch GT 3. Faktom je, že Harmony OS v GT 3 je prakticky totožný operačný systém, ako bol Lite OS v GT 2. Takže pokiaľ ste používali niektoré hodinky Huawei Watch GT, presne viete, čo máte očakávať od GT 3. Naozaj k dispozícii sú základné inteligentné funkcie z toho hľadiska, že hodinky zobrazujú čas, podporujú softverové ciferníky, zobrazujú vám notifikácie, stále nevedia zobraziť väčšinu smajlíkov, stále neumožňujú odpovedať na aplikácie z tretích strán pomocou rýchlych odpovedí, ale svíta možno, že na lepšiu budúcnosť, pretože k dispozícii už sú aspoň rýchle odpovede na SMS správy. A v tejto súvislosti ešte poviem jednu dôležitú vec. Huawei Watch 3 do dnešného dňa nemajú slovenskú lokalizáciu. Huawei Watch GT 3, podobne ako aj predchádzajúce GTčka, majú slovenskú lokalizáciu. Z hľadiska inteligentných funkcií je potom k dispozícii úplne, že taká tá klasika, môžete pomocou hodiniek telefonovať, môžete pomocou nich prijímať telefonické hovory, majú u sebe zabudovaný mikrofón, aj reproduktor, čiže naozaj cez Bluetooth môžete telefonovať do hodiniek. Kvalita reproduktora aj mikrofónu je veľmi dobrá, v tomto smere je to taký lepší štandard z hľadiska inteligentných hodiniek. K dispozícii je takisto vzdialená spúšť, ale iba pokiaľ máte hodinky spárované s Huawei telefónom. Je tu počasie, stopky, časovač, budík, baterka, Nice Moist telefón. Naozaj sú to proste také funkcie, ktoré patria k tomu úplnému základu. K dispozícii je aj základná inštalácia aplikácií tretích strán, avšak to naozaj sú veľmi jednoduché aplikácie a ich pridaná hodnota je diskutabilná. Osobne je to funkcia, ktorú ja som nevyužíval, s výnimkou toho, že nainštaloval som si do hodiniek Petal mapy, aby sa mi zobrazovali informácie o navigácii, ktorú som si aktivoval v telefóne. Pre úplnosť dodám, že Watch GT 3 majú úložisko na hudbu, čiže môžete pomocou hodiniek počúvať hudbu. Žiaden Spotify nič, iba nejaké MP3 súbory, ktoré si do hodiniek nahráte cez Bluetooth pomocou mobilného telefónu. A funguje to tak, že hoci sú hodinky kompatibilné aj s iOS, aj s Androidom, aj s Huawei telefónom, tak kopírovanie hudby funguje iba v prípade Android a Huawei telefónov. Čiže pokiaľ máte iPhone, kúpite si k tomu Watch GT, tak máte smolu, lebo tú hudbu si z iPhoneu do hodiniek nenahráte.
Ak chcete Spotify, ak chcete bezkontaktné platby, tak toto nebudú hodinky pre vás. Ako hovorím, tieto hodinky sú veľmi dobré, aj sú určené pre používateľov, ktorí nevyžadujú, aby museli reagovať na notifikácie a robili s hodinkami neviem aké čári máry. Ja osobne som používal prvú generáciu GT, aj druhú generáciu GT2 som používal dlhodobo ako moje hodinky. A ja som ten typ používateľa, čo som už aj v mojich videách viackrát spomínal, že úplne mi stačí, keď si viem pozrieť na hodinkách, že keď mi niekto píše, že aká príde notifikácia z telefónu a na základe toho potom sa viem rozhodnúť, že ako na to budem reagovať. A takisto môžete aj prijať telefonický hovor, ak vám niekto volá, alebo ho položíte, alebo môžete aj priamo z hodiniek vyvolať telefonický hovor, čo je fajn, že pokiaľ niekomu potrebujete zavolať, nepotrebujete telefón vyťahovať z vrecka, ale idete rovno, že kontakty, zavoláte niekomu. A je to fajn, len ako som už spomínal, treba mať dispozícii telefón, ktorý musí byť spárovaný a musí tam byť aktívna Bluetooth konektivita, pretože hodinky sú iba sprostredkovateľ s mikrofónom a reproduktorom. Čo sa celodňového zdravia týka, tak hodinky umožňujú neustále monitorovanie tepu, neustále monitorovanie stresu, takisto automatické a neustále meranie okysličenia krvi SpO2 a merajú aj teplotu pokožky plus analyzujú spánok. Čiže to sú také funkcie na celodňové meranie zdravia, ktoré väčšine používateľov asi budú postačovať. Mal som možnosť porovnávať práve Huawei hodinky s Garmin hodinkami, ktoré majú takisto funkcie na monitorovanie stresu a tam som si všimol určité nedokonalosti, ktoré sú vo výbave Huawei hodiniek. Huawei hodinky vám stres merajú iba pokiaľ ste v pokoji a často mi nemerali stres, povedzme, že som cvičil, teraz som docvičil a to moje telo ako regenerovalo, tak vtedy mi Huawei hodinky nemerali stres z nejakého dôvodu. Garmin hodinky mi merali stres a keď som to potom porovnal, tak Garmin hodinky mi dali veľmi pekný prehľad o tom, že ako telo reaguje na stres, ja neviem, po jedle, po cvičení alebo v noci. Avšak túto informáciu som z Huawei hodiniek nedostal. XY hodiniek vám povie, že majú meranie stresu, avšak naozaj tá kvalita je rozdielna a hlavne aj tá výpovedná hodnota, ktorú si vy z toho viete zobrať, je výsledná. Pretože keď som pozeral na Huawei hodinky, tak vždy som mal pocit, že v podstate som ani v žiadnom strese nebol. No a potom som pozeral na Garmin hodinky a zistil som, že OK, teraz som behal, telo je z toho zaťažené, regeneruje a vedel som niektoré veci lepšie pochopiť. Takisto aj spánok. Analýza spánku v prípade Huawei hodiniek funguje tak, ako by ste očakávali. Hodinky vám vygenerujú viacero rôznych štatistík, avšak mne osobne chýba vec, ktorú naozaj som si obľúbil aj v prípade Garmin hodiniek, Fitbit hodiniek alebo Oura Ringu, a to je, že vedel som na základe informácií z mobilnej aplikácie alebo z hodiniek, respektíve z toho nositeľného zariadenia, som vedel vyhodnotiť, že ako moje telo regenerovalo počas spánku a všetky tieto ďalšie premene. Huawei mi síce dá tiež nejaké hodnoty, avšak je to také, že pozriem na ne a poviem si, že OK, a čo s nimi mám robiť. Takže je tu k dispozícii analýza spánku. Mnohým používateľom môže stačiť aj to, že dostanú nejaké číselné hodnotenie. Avšak za mňa, pokiaľ ste náročnejší používateľ, ktorý vyslovene, že chce hodinky s pokročilejšou a presnejšou analýzou spánku, tak tam potom odporúčam jedno z riešení Garmin, Fitbit alebo Oura Ring. Čím samozrejme nehovorím, že meranie stresu alebo spánku pomocou Huawei hodiniek stojí za prd, to nie, len chcem naozaj poukázať na to, že na trhu je k dispozícii veľa rôznych hodiniek a aj tá kvalita niektorých funkcií alebo tá výpovedná hodnota niektorých funkcií sa odlišuje v závislosti od značky a aby ste možno že si vedeli aj vy zvážiť, že dobre, Garmin Venu stoja 400, nevyzerajú tak pekne ako Huawei hodinky za 300, ale jedny hodinky majú tieto výhody a druhé hodinky majú tieto výhody. V súvislosti s celodňovým monitorovaním zdravia spomeniem, že hodinky vedia celý deň merať aj teplotu vašej pokožky. Je to funkcia, s ktorou prišli hodinky Huawei Watch 3, majú aj GT3. A zatiaľ ešte neviem vyhodnotiť, že nakoľko je užitočná táto informácia, pretože teplota pokožky sa odvíja od množstva rôznych faktorov, ako to, že či je vonku teplo alebo zima, čiže naozaj toto je vec, ktorú ešte budem musieť nejakým spôsobom otestovať, aby som vedel vyhodnotiť, že či je to niečo užitočné, alebo či je to len ďalšia funkcia, ktorou sa môže výrobca píšiť. Ďalšia novinka, a to je softvérová novinka, tak v aplikácii Huawei Zdravie si všimnete novú položku, ktorá sa nazýva, že Zdravý život, a to je vec, ktorá nejakým spôsobom sa snaží motivovať vás k tomu, aby ste zdravo žili, čiže treba plniť, ak teda sa rozhodnete, že chcete sa nechať
motivovať alebo nejakým spôsobom sprevádzať zdravým životom pomocou Huawei hodiniek, tak každý deň môžete plniť nejaké položky, ako je, že vstávate v správny čas, pijete dostatok vody. A je tu jedna úplne božská vec, že každodenný úsmev. Keď si túto funkciu zapnete v aplikácii, tak normálne sa vám ukáže selfie, fotoaparát, a vy sa musíte takto odfotiť, že sa usmievate. A potom dostanete bod, že žijete zdravšie, lebo sa usmievate. Ale fakt akože, keď ja teda bežne sa usmievam aj keď si robím selfie fotky, ale keď si robím fotku, že cez funkciu každodenný úsmev v Huawei zdravej aplikácii, tak to sa usmievam najviac na svete, akože na žiadnych iných fotkách sa tak neusmievam, ako keď si to robím cez túto aplikáciu. Takže poviete si, že som Marina, ja si tiež hovorím, že som Marina, ale vždy, keď vidím tú funkciu, tak sa na tom smejem. Dobre, no akože možno, že aj vám to zlepší náladu, však musíte vyskúšať. Zdravý život, no je to funkcia, ktorú čas používateľov ju bude využívať, čas si povie, že čo to je za somarina, ale tak minimálne je fajn, že Huawei sa snaží aj takýmto spôsobom prinášať nejakú formu inovácie, lebo môžeme to považovať za inováciu. Ďalšou sekciou, na ktorú sa chcem zamerať, je zhodnotenie funkcií na monitorovanie športovania aktivity a takisto aj presnosť optického tepu a zabudovaného GPS senzora, pretože obe hodinky, aj mužská verzia, aj ženská verzia, majú novú generáciu optického senzoru tepu a takisto majú aj GPS senzor, takže s hodinkami môžete behať bez toho, aby ste museli mať pri sebe telefón. Presnosť tepu si môžete pozrieť tuto niekde okolo mňa, klasicky uvidíte grafy. Poviem to tak, že hodinky majú dostatočne dobrú presnosť vzhľadom k svojej cene, respektíve ak berem do úvahy pomer cena, lomeno design, lomeno presnosť, je to na dobrej úrovni, povedzme ako Apple Watch 7 alebo Garmin Venu 2. V tejto súvislosti ešte upozorňujem, že dostať dáta z aplikácie Huawei Zdravie niekam preč, to je čistý pôrod a je to vec, ktorú dlhodobo aj používatelia Huawei hodiniek kritizujú a zatiaľ sa až tak veľa vecí nezlepšilo. Ja som v minulosti odporúčal, že použite aplikáciu HealthSync, pokiaľ chcete Huawei Zdravie presmerovať do stravy. Túto aplikáciu používam aj ja, ale musím povedať, že nefunguje vždy korektne, čiže je to také, že pokus omyl a natívny export do stravy ešte nie je k dispozícii. Čo ale treba vyzdvihnúť a pochváliť je, že Huawei Zdravie už umožňuje natívny export do aplikácie, respektíve do služby Adidas Running, teda Runtastic, a takisto aj do Commute. Čiže niečo sa deje a pokiaľ používate Adidas Running, Runtastic aplikáciu, tak potom si viete dostať natívne informácie z vašich hodiniek priamo do tejto aplikácie. V súvislosti s behaním ešte teda jedna vec a hodinky majú Bluetooth zabudovaný v tom zmysle, že môžete k ním pripojiť sluchadla, aby ste počúvali hudbu aj nejaké inštrukcie ohľadom behu, pretože k dispozícii je umelá inteligencia, ktorá vás bude nejako koučovať pomocou behu. A čo je novinka, tak GT3 umožňujú, aby ste k ním spárovali aj hrudný pás alebo nejaké iné ďalšie Bluetooth príslušenstva, ktoré vám môžu umožniť lepšie a presnejšie merať váš výsledok behania alebo vlastne vaše športovanie. Huawei si uvedomuje, že bežci sú ten segment používateľov, pre ktorých sú hodinky Watch GT 3 atraktívne a snaží sa zabudovať aj softvérové funkcie a zlepšenia, ktoré sú určené práve bežcom. A v tejto súvislosti musím povedať, že aj v aplikácii Huawei Zdravie som si všimol, že pribudli nové bežecké plány a je to nejaká funkcia, ktorá sa snaží postupne približovať funkcii Garmin Trainer. Je pomerne náročné túto funkciu zhodnotiť z hľadiska krátkodobého používania, avšak minimálne je vhodné na ňu upozorniť, že niečo takéto tu je. A to aj v priamom porovnaní s priamou konkurenciou, ako sú napríklad Amazfit hodinky alebo Xiaomi hodinky. Neviem teda, že či ešte Huawei Trainer bude niekde na úrovni Garmin Trainera, avšak pokiaľ si tieto hodinky kúpite a budete chcieť s nimi behávať, tak môžete vyskúšať si vytvoriť tréningový plán, povedzme, že na niekoľko mesiacov, že chcete odbehnúť polmaratón a následovať potom tie informácie, ktoré sa, čo je dôležité, tak konečne informácie o tréningovom pláne sa z aplikácie Huawei Zdravie presúvajú aj priamo do hodiniek, čo ma osobne veľmi teší a je to vec, ktorú som Huawei trieskal o hlavu aj v prípade GT jednotiek, aj GT dvojek, lebo tam tiež mali tohto bežeckého trénera, ale človek musel behávať s telefónom, lebo nevedel za žiadnych okolností preposlať ten tréning do hodiniek. Teraz je to už našťastie prepojené, takže super. V súvislosti s behaním a športovaním celkovo ešte upozorním na niektoré funkcie, ktoré sú vo výbave Huawei Watch GT 3 a bežne sa s nimi nestretávam v inteligentných hodinkách tejto cenovej kategórie.
K dispozícii je funkcia, volá sa to, že stav cvičenia, v rámci ktorého vám hodinky vyhodnocujú index bežeckých schopností. Neviem presne, že ako to funguje, ale v aplikácii nájdete, že aký je váš bežecký index, pokiaľ s hodinkami budete behať. Takisto aj nejaké informácie o tom, že ako sa to vypočítava, čiže takýmto spôsobom sa môžete porovnávať s vašimi rovesníkmi, čo sa behania týka. A ďalej, čo je užitočné, vyhodnocuje sa aj tréningová záťaž a zotavovanie, čiže toto sú naozaj funkcie, ktoré môžu niektorým používateľom pomôcť optimalizovať ich tréning. A sú to funkcie, ktoré má aj Garmin, avšak tam je to v cenovo výrazne drahších hodinkách. Čiže toto za mňa celkom užitočná pridaná hodnota pre bežcov, ale aj pre športovcov. Hodinky vám takisto vyhodnocujú VO2 Max. V mojom prípade mi ešte stále svietí, že mám VO2 Max na úrovni 50, ale tam to bolo dané trošku tým, že keď som testoval GT2 Pro, tak tie mali mierny problém s meraním tepu v zime, čo mi teda trošku skreslilo tieto hodnoty, pretože môj VO2 Max je niekde na úrovni 44, ako to vyhodnocuje aj Garmin. A v súvislosti s cvičením ešte zo pár užitočných informácií, pokiaľ náhodou hľadáte hodinky, ktoré budete využívať na športovanie, tak pokiaľ zapnete monitorovanie tréningu, v prípade týchto hodiniek môžete si nastaviť, že aby bol always on display, iba počas športovania, a takisto si môžete uzamknúť dotykový displej, že keď cvičíte, aby nebol dotykový displej aktívny, je to užitočné napríklad počas plávania, ale aj vtedy, keď máte nejakú bundu alebo niečo, aby nedochádzalo k náhodným dotykom. V takomto prípade môžete sa prepínať medzi jednotlivými obrazovkami pomocou kolieska, ktoré slúži aj ako koliesko na otáčanie, aj ako tlačidlo. A k dispozícii máte informácie o tom, že ako tréning pôsobí na vás z hľadiska regenerácie alebo zlepšovania aerobnej záťaže, anaerobnej záťaže. Takisto máte k dispozícii aj aktuálny čas. A môžete sa aj prepínať medzi informáciami o cvičeniami a zabudovaným prehrávačom, ktorý je priamo v hodinkách. Takže pokiaľ cvičíte, počúvate hudbu z hodiniek a chcete si prepnúť pesničku, dá sa to bez toho, aby ste museli vypínať tréning. Čiže taký užitočný detail, ale je dobre o tom vedieť. Huawei Watch GT 3 ponúkajú výdrž na jedno nabitie na úrovni 2 týždňov v prípade pánskej verzie, 7 dní v prípade dámskej verzie. Detaily ohľadom toho, ako je výdrž z hľadiska GPS-ka a týchto vecí, ak vás zaujímajú, odporúčam, aby ste si pozreli moju textovú recenziu na webe tačit.sk, kde je to detailnejšie rozpísané. A dodám, že tieto hodinky sú kompatibilné s Android telefónmi, iOS telefónmi a takisto aj Huawei telefónmi. Pričom funguje to takým spôsobom, že v prípade Android a Huawei telefónu máte k dispozícii prakticky všetky funkcie, čo sa týka inštalácie aplikácií tretích strán, aj keď to podľa mňa je nie až taká dobrá funkcia, ale možno, že tam nájdete nejakú drobnú aplikáciu, ktorá bude pre vás užitočná. A čo je naozaj dôležité, tak môžete si aj kopírovať hudbu, aj v prípade Android telefónu, aj Huawei telefónu do hodiniek. V prípade iOS je k dispozícii možnosť iba meniť si softverový ciferník, kopírovanie hudby nie je k dispozícii a takisto nie je k dispozícii ani inštalácie aplikácií tretích strán. Pokiaľ si hodinky kúpite a budete si ich chcieť spárovať s Apple zariadením, je to pomerne jednoduché, Huawei zdravie nájdete v obchode App Store, je to aktuálna verzia, no problém. Pokiaľ budete mať Android telefón inej značky ako je Huawei, tak v obchode Google Play nájdete aplikáciu Huawei zdravie, ktorá je x rokov neaktualizovaná, takže tu si nestiahujte. Nájdete však novú aplikáciu, tá sa nazýva, že Petal zdravie. Petal to je taký obľúbený názov, ktorý Huawei teraz používa pre všetky svoje služby. Má Petal browser, má Petal mail, má Petal search, má Petal mapy a teraz má aj Petal zdravie. V skutočnosti Petal zdravie je iba pretlačená aplikácia Huawei zdravie. Lenže bohužiaľ, v dobe, kedy som ja testoval tieto hodinky, to fungovalo takým spôsobom, že hoci som si stiahol Petal zdravie z Google Play, tak to bola stará verzia aplikácie, síce bola aktualizovaná niekedy v novembri, ale ešte tam nebola podpora pre hodinky Huawei Watch GT 3, takže čo som ja musel spraviť? Ono, síce tá Petal zdravie, Petal lomeno Huawei zdravie aplikácia vás upozorní, že keď budete chcieť pridať tieto hodinky, že máte neaktuálnu verziu a stiahnete si ju z obchodu AppGallery, ale tak vy asi nechcete stiahovať obchod AppGallery do Android telefónu iné značky ako je Huawei, čiže dá sa to spraviť takým spôsobom, že dajte si do Google alebo do iného vyhľadávača Huawei zdravie a potom ťuknete na to, ono vás to odkáže na oficiálnu stránku Huawei a tam máte takú ikonku, že nainštalovať aplikáciu, ťuknete na to, stiahne sa vám inštalačný súbor a viete si aktuálnu verziu Huawei zdravie nainštalovať aj bez toho, aby ste si museli stiahovať AppGallery.
Takže to sú hodinky Huawei Watch GT 3 a môj názor na ne. Osobne si myslím, že ide opäť iba o nejaké drobné evolučné zlepšenie, pretože je vidno, že Huawei stavia na úspešných základoch, ktoré práve priniesol v prípade radu Huawei Watch GT. Znamená to nádherný dizajn hodiniek, ktoré vyzerajú ako tradičné hodinky a zároveň slušná funkcionalita z hľadiska celodňového merania zdravia a takisto aj monitorovanie aktivity a cvičenia. Plus k dispozícii naozaj veľmi dobrá výdrž batérie, čo je veľká pridaná hodnota pre množstvo používateľov. Za seba, čo by som už ocenil, keby naozaj Huawei zakomponoval aj podporu všetkých smajlíkov, pretože to je dlhodobý problém a aj to, že aby sa cez rýchle odpovede dalo reagovať aj na aplikácie tretích strán, ale buďme radi, že minimálne aktuálne je to už k dispozícii, aspoň pre SMS správy. Ak sa zamýšľam nad tým, že komu sú určené tieto hodinky, tak myslím si, že pokiaľ máte Huawei Watch GT prvej generácie, tak GT 3 predstavujú výborný a očakávaný upgrade, čiže ak máte GT jednotky, ste s nimi spokojní, odporúčam prejsť na GT 3, pretože získate presnejšie meranie tepu a takisto aj nové funkcie z hľadiska merania zdravia a aj cvičenia. Pokiaľ máte GT 2 a GT 2 Pro, v takom prípade ešte asi nedáva ten upgrade až taký veľký zmysel, pretože tá funkcionalita je veľmi podobná a aj tá presnosť merania tepu nie je tam až taký veľký rozdiel, aby to samo o sebe dokázalo obhájiť to, že teraz idete upgradeovať na GT 3. A pokiaľ nemáte žiadne z týchto hodiniek a premýšľate nad hodinkami niekde na úrovni 300 eur, ktoré majú slušnú výdrž batérie, pekne vyzerajú, tak Huawei Watch GT 3 môže byť dobrá voľba, ale naozaj si treba zvážiť to, že čo potrebujete a čo je pre vás prvoradé. Keď som pred pol rokom robil recenziu na Huawei Watch 3 a bol som kritický, bolo to oprávnené, pretože naozaj software v prípade Watch 3 ešte nebol k dispozícii v takej kvalite, ako by som očakával a je to aj vidno, pretože každý mesiac pre Watch 3 prichádza nová aktualizácia a Huawei tam opravuje množstvo vecí, ktoré som ja kritizoval v mojej videorecenzii. V prípade Watch GT 3 toto nehrozí a naozaj tieto hodinky sú ready aj z hľadiska softveru, aj z hľadiska hardveru a podľa mňa predstavujú veľmi atraktívnu ponuku, ak beriem do úvahy ich dizajn, ich cenu, ich funkcionalitu a aj ich výdrž. Ďakujem, že ste si pozreli moju videorecenziu, ak sa vám páčila, dajte like. Ak máte nejaké otázky, či už o Huawei hodinkách, alebo o čomkoľvek inom, poďme s tým do komentára, pokúsim sa vám odpísať. A pokiaľ chcete sledovať našu tvorbu aj naďalej, dajte odber, nás to poteší a my sa potom vidíme opäť zase pri nejakom ďalšom videu. Zatiaľ, ahojte.